Vážení spoluobčania, milí priatelia, drahí holičania. Máme za sebou mimoriadne náročný rok, v ktorom sa skumulovali všetky nepriaznivé okolnosti, ktoré sme si dovtedy ani nevedeli predstaviť. Končila pandémia, ohrozila nás vojna na Ukrajine a zasiahla nás vlna odídencov nielen z Ukrajiny, ale aj migrantov z krajín Blízkeho východu. Rozbehla sa energetická kríza a s ňou spojená inflácia. Naše deti pocítili frustráciu v školách a začínajúce rodiny a mladí ľudia sa borili s nečakaným nárastom cien hypoték. Všetky tieto faktory spolu ovplyvnili nepokoj v dušiach a tiež v mysliach našich občanov. Je to pochopiteľné. Prvou starostlivosťou každého normálne rozmýšľajúceho človeka je vždy rodina. Strach o deti a obavy o kvalitu života nielen rodičov, ale i starých rodičov, či už doma, alebo v domovoch sociálnych služieb, sa pre všetkých nás stali súčasťou bežného života. Okrem toho sa pod vplyvom niektorých skutočne nezodpovedných politikov rozdelila naša spoločnosť na nepriateľské tábory, čo sme ešte donedávna v takejto miere naozaj nepoznali. Mladá generácia si odrazu predstavila slobodu, akože všetko je možné, a seniori zasa podľahli depresii, že sú zbytoční. Ubezpečujem, že všetci sa potrebujeme navzájom. Takýto rozklad spoločnosti, ktorý na nás napáchal z cudziny implantovaný liberalizmus, nie je ďalej tolerovateľný. Pomaly sa ľudia nedostanú s rodinami na prechádzku, pretože na námestiach sú organizované nepokoje. Rozvrat, ktorý neustále páchá hrstka zapredáncov, nespokojných, že ich vo voľbách porazila pokojná väčšina. Potrebujeme upokojiť túto krajinu a znova si uvedomiť, že obývame spoločný domov. Naším domovom je Holíč a tak musíme jednotne aj k mestu pristupovať. Nepriaznivé ekonomické a spoločenské faktory spôsobili, že samosprávy bojovali naozaj o každé euro. Predchádzajúca vládna garnitúra nastavila vzťah medzi štátom a samosprávami ako silno antagonistický či dokonca nepriateľský. Pribúdali povinnosti, avšak ubúdali peniaze. Zabudlo sa, že ľudia žijú práve v mestách a obciach. Mám pocit, že často sa škodilo zámerne. Príkladom je aj náš zámok, kde boli vytvorené v roku 2020 všetky potrebné predpoklady, aby bolo možné ukončiť na základe vládnej dotácie práce na zadných depozitoch v tých hospodárskych budovách. Vďaka bývalej garnitúre sme stratili 3 roky práce. Prerušili všetku kontinuitu v činnosti samospráv a najhorším príkladom bol postup ministerky kultúry, ktorá zastavila financovanie na prácach súvisiacich s Holíčským zámkom. Verím, že od roku 2024 takejto práci sa konečne vrátime a dúfam, že rovnako sa opäť začne uvažovať aj o obchvate, ktorému do nástupu minulej vlády naozaj nič nestálo v ceste. V roku 2023 sme ukončili cyklotrasu Holíč-Skalica, ktorá je pre nás významná tým, že okrem turizmu umožňuje spojenie dvoch významných zamestnávateľov. Celkové oprávnené výdavky tohto projektu za združenie obcí Cyklo Eko, ktorého zakladajúcim a vedúcim členom je mesto Holíč, boli vo výške 892 000 eur. Vďaka projektu Smart City sme vykonali významné zmeny v kamerovom systéme a centrálnych parkoviskách pri kultúrnom dome na námestí svätého Martina, na námestí Mieru a pri zámku. V celkovej sume 603 000 eur. Ukončili sme taktiež druhú a tretiu etapu prác na projekte Po stopách veľkomoravských Slovanov s celkovými oprávnenými výdavkami vo výške 1 068 000 eur. Taktiež pokračovali práce v kongresovom centre v Tabačiarni, kde sa zlepšilo vybavenie priestorov a zaviedli sa protikovidové opatrenia. Zároveň sa zlepšili akustické podmienky.
V areáli štadióna bol ukončený projekt vodozádržných opatrení, pričom celkové náklady dosiahli sumu 266 000 eur. Nosná aktivita pre rok 2024 by mala byť revitalizácia bývalého areálu kovotvaru Píly. Vybuduje sa tu biotopové jazero a čiastočne sa zrevitalizuje tento zanedbaný areál. Celkové náklady projektu by mali dosiahnuť takmer 4 milióny eur. Mesto Holíč bude pokračovať v majetkovom usporiadaní pozemkov pod ďalšou etapou cyklotrasy medzi už spomínaným Holíčom a Skalicou a tiež počítame s pokračovaním obnovy areálu Holíckého zámku, kde sa prikročí k rekonštrukcii tých zadných budov hospodárskych v celkovej sume okolo 2 miliónov eur. Základom je, aby sa upokojila celospoločenská situácia. Zastávam názor, že peniaze, ktoré vznikajú z práce našich ľudí na našom území, by mali putovať zo štátu naspäť do regiónov, kde sa vygenerovali, kde vznikli. Sú to naše dane. Som rád, že Slovensko prestalo podporovať vojnu na Ukrajine dodávkami zbraní a munície. Myslím, že humanizmus voči migrantom a odídencom je potrebný, ale musí mať racionálne hranice. Ide mi o naše mesto, o náš región a o našich ľudí. Stále vidím potreby. Budem sa zasadzovať o obchvat mesta Holíč a v každom prípade potrebujeme pristúpiť k výstavbe bytových domov, najmä tých nájomných. Táto aktivita bola v nedávnej minulosti čiastočne utlmená. Prajem vám pevné zdravie a správne rozhodnutie, aby ste s elánom a energiou vykročili do ďalšieho roku. Mestu prajem, aby rástlo a aby v ňom ľudia boli spokojní. Nech sa u nás stabilizujú čo najširšie služby a najmä lekári a zdravotníci. Ďakujem všetkým dobrovoľníkom, hasičom, darcom krvi a humanitárnym aktivistom. Verím, že rovnako ako doteraz venujú svoje sily všetkým našim spoluobčanom. Zostáva nám len dúfať, že zmiznú pliagy a vonkajšie hrozby a doma sa stratia nesváry, ktoré síce nezasievame, ale bohužiaľ dosť nimi trpíme. Je čas, aby sme sa začali tešiť z maličkostí a vnímali sa navzájom. Ako si môžeme pomôcť a nie ako môžeme medzi sebou bojovať. Ešte raz želám úspešný nový rok 2024.